Každému z nás tento obraz niekoho pripomína. Nákupy pre celú rodinu, plné tašky a málo času pre seba. Ale čo už, veď úlohou ženy je starať sa o domácnosť. Starostlivosť o rodinu je poslaním každej ženy. Každá z nás túži aspoň po chvíľke oddychu. Určite si sa už aj ty zamýšľala nad tým, aké by bolo mať viacej času pre seba. Často premýšľame nad miliónmi vecami naraz. Očakáva sa od nás, že bude navarené, upratané, napečené. Väčšina žien upevnosňuje všetko a všetkých a pritom často zabúda na seba. Ale určite existuje spôsob, ako zosúladiť rodinné povinnosti s časom pre seba. Váš fantastický život žienky domácej môže vyzerať úplne inak. Predstavte si, aké by bolo skvelé urobiť to, na čo máte práve chuť a neriešiť otázku, čo budem dnes variť. Stratené hodiny v kuchyni môžu niekedy vyzerať aj takto. Často sa stávame otrokmi svojej kuchyne. A niekedy naše predstavy o tom, ako potešiť našu rodinu, môžu v skutočnosti dopadnúť úplne inak. Určite existuje spôsob, ako si niektoré veci uľahčiť. Ak niečo nezmeníš, tvoje dni budú vyzerať stále rovnako. Aké by bolo nechať to na odborníka a užívať si ušetrený čas podľa vlastných predstav? Kato ti ponúka šetrenie tvojho vzácneho času. Predstav si, že prestaneš strácať čas v kuchyni a začneš si konečne užívať voľné chvíle. Som presvedčená, že aj ty túžiš potom prísť domov a venovať sa svojej polovičke. Kato ti prináša fantastickú ponuku jedál. Ponúka ti spôsob, ako ušetriť čas v kuchyni. Tak venuj sa príjemnejším veciam a varenie prenechaj na nás. Nechaj sa hýčkať odborníkom so 6-ročnými skúsenosťami. Nemáš čo stratiť. Kato ti prináša 100% garanciu vrátenia peňazí v prípade tvojej nespokojnosti. Už viac ako 250 000 vybavených objednávok za 6 rokov.